Ahojte, moje meno je Drew, vítam vás v mojom top liste starostlivosti o pleť za rok 2023. Nemám tu z každej kategórie produkty, naopak zase z niektorých kategórií som nebola schopná vybrať si iba jeden, pretože sa mi tam páčilo viac. Budem vám tu rozprávať o tých produktoch v približnom poradí, ako ide rutina. Prvým krokom by bolo odlíčenie a za rok 2023 sa mi najviac páčil odličovací balzám Mighty Melt od Geek & Gorgeous. Odličovacie balzámy mám všeobecne na odličovanie make-upu najradšej. V podstate som ich vyskúšala niekoľko veľmi dobrých. Páči sa mi, že mnohé dostupnejšie značky s tým prichádzajú na trh, kedy si bolo niečo ako odličovací balzám dostupný iba od korejských značiek. Mighty Melt je úžasný. Stojí nejakých 12 €. Je to jemný, účinný čistiaci balzám. Je vhodný pre všetky typy pleti. Štandardom značky Geek & Gorgeous je to, že robí veci neparfumované, vhodné aj pre tú najcitlivejšiu pleť. Čo sa týka tam toho zloženia, no obsahuje zmäkčujúce bežné estéry, ktoré dodávajú tomu produktu taký, aj celkovo keď si ho rozotierate na pokožke, taký jemný pocit, ale zároveň teda aj rozpúšťajú make-up a tak ďalej. Pre tých, ktorí neviete, odličovacie balzámy sa používajú tak, že si ich začnete vlastne rozotierať na sucho na pleti, takto ako máte make-up, normálne dáte do rúk a teda masírujete po pleti, následne si ruky navlhčíte a začnete zmývať celý ten make-up, krásne vám to dá všetko dolu. Podľa mňa geniálny produkt, neviem kto to vymyslel a špeciálne odporúčam pre citlivú pleť. Pokiaľ ste sa doteraz možno drhli nejakými tamponikmi alebo nedaj Bože vlhčenými obrúskami, tak si myslím, že toto bude pre vás zmena, ktorú neoľutujete. Povedala by som, že game changer, ale ja sa snažím vyhýbať sa anglickým výrazom, lebo tak slovenčina je podľa mňa dosť krásna a bohatá. Z čističov tu mám 3. Prvý je Pixi Glow Matte Cleanser. Stojí 23 €. Pixi je trošku drahšia značka. Textúrou je to vyslovene ako bahno. Svoj názov nesie úplne presne. Obsahuje parfumáciu, neobsahuje denaturovaný typ alkoholu. Úplne by som tento typ čističu asi neodporúčala pre citlivú pleť vzhľadom na tú textúru a aj to, že teda obsahuje parfumáciu. Je na báze 5% kyseliny glykolovej. Nie som si úplne istá, že či aktívne látky majú v čističoch zmysel, keďže v podstate ten produkt zmývate. Takže tá glykolová kyselina, či tam je schopná niečo urobiť, neviem, ale nič to nemení na tom, že mne ten čistič skvelo vyhovoval, milovala som ho, bol jemný, šetrný, tá parfumácia bola taká akurát, proste sedela mi tá textúra, mala som ho rada. A druhý veľmi dobrý čistiaci produkt, ktorý sa mi páčil, je od The Ordinary Squalene Cleanser. Veľké balenie 150 ml stojí tiež okolo 22 € a je to taký typ čističu, ktorý podľa mňa vhodný pre všetky typy pleti, vrátane tej najcitlivejšej. Môže sa zdať, že nič špeciálne nerobí, ale ja osobne mám také čističe niekedy aj najradšej. Proste nemusí to byť nejako super parfumované, aby to skrátka to dobre vyčistilo a nebola nejako napnutá, vysušená potom. Taktiež ja naopak nemusím úplne penivé čističe, takže pokiaľ to nepení, tak som spokojná. Je na báze skvalánu, ktorý pleť zvlhčuje, zlepšuje hydratáciu, ale znovu je to produkt, ktorý si zmývate z tváre, takže tam podľa mňa nejaké tie aktívne látky nie sú až také podstatné. Tretí typ čističa, ktorý by som dala úplne, že asi aj na prvé miesto, je od slovenskej značky I Love Me. Magic Jelly Milk Oleo Cleanser. Ja som mala takú maličkú cestovnú verziu. I Love Me je to slovenská maličká firma. Pri takýchto značkách nie je možné, aby mali tie ceny nízke, pretože celková ekonomika, produkovať niečo vlastne na Slovensku, to sa nedá robiť nejako pod cenu. Ja len, aby som možno trošku odôvodnila cenu, lebo veľmi nemám rada také tie komentáre na slovenské značky, že no a ceny také slovenské, tak mohli by sme sa tu o tom baviť do nekonečná, ale skrátka, pokiaľ chcete mať lokálnych zamestnancov, výrobu tu, je firmu v malom a chcete aj nejako vyžiť výmesačne, tak skrátka naozaj na Slovensku sa nedajú veci robiť pod cenu. A tento čistič bol žele a bolo, že wow. Ja som sa zamilovala do žele čističov a ľutovala som aj to, že som ho nemala vo veľkom balení, lebo on bol naozaj skvelý. V podstate bol schopný odličiť aj nejaký jemný make-up, aj SPF-ko. Pracovalo sa s ním veľmi podobne ako s odličovacím balzámom, vlastne na sucho sa nabral, masíroval po pleti a pri zmiešaní s vodou sa z toho vytvorila taká mliečna emúzia, ako keby, ktorá teda bola schopná rozpúšťať aj make-up. Tento čistič zanechal tú pleť aj tak príjemne zhydratovanú. Bol proste úžasný. I Love Me môžete kúpiť aj na kremkrem.sk a kremkrem.cz, kde ma platí aj môj zľavový kód, čiže vás vyjde o trošku lacnejšie.
lacnejšie. Z kategórie tonerov tu mám iba jeden a je od značky Skintra, čo je vlastná značka e-shopu Cosibela. Cosibela je poľský e-shop, ktorý už si teda vytvoril verziu aj pre Slovensko a pre Česko a Skintra je teda poľská značka. Je v podobnom štýle ako The Ordinary, dajme tomu, že neparfumuje produkty a pracuje s aktívnymi látkami. No a jedná sa o toner Bright Toner. Je to kyselinové tonikum pre celoročné použitie. Cena je tam okolo 14 €. Obsahuje kyselinu mandlovú v koncentrácii 5%. Tá odstraňuje odumreté kožné bunky, zosvetľuje. Kyselinu kojovú v koncentrácii 1%. Inhibuje tyrozinázu, zabraňuje vzniku zafarbenia. Kyselinu tranexámovú v koncentrácii 2%. Zosvetľuje epidermálne a dermálne pigmentové škvrny. Kyselinu 3-O-etyl-L-askorbovú koncentrácii 2%. Jedná sa o derivát vitamínu C, preukazuje dobré prejasňujúce účinky. Azeloglicín v koncentrácii 1%, je to kombinácia kyseliny azealovej a glicínu. Veľmi dobrý koktejl ingrediencií. Tento toner bude určený skôr pre ľudí, ktorí hľadajú prejasnenie alebo teda chcú sa zbaviť nejakých tých pigmentácií. Mňa osobne neirituje, dobre sa používa, ja som ho zvykla používať vo večernej rutine a no skrátka sa mi páči. Asi tam veľmi nemám čo k tomu dodať. Poďme na séra a tu som si znovu nevedela vybrať jedno, ktoré by bolo najlepšie za tých, ktoré som teda tento rok skúšala. Prvé, ktoré sa mi veľmi páčilo, ktoré musím do tohto rebríčka zaradiť, je serum s kyselinou azealovou od The Ordinary. Kyselina azealová čistá, nie ako derivát, nie úplne jednoduchá na nájdenie v komerčných produktoch, pokiaľ nemáte prístup k Skinorenu. Z môjho pohľadu sa jedná o veľmi skvelú látku, je to vo svojej podstate antioxidant, ale je veľmi prospešná na rozaceu, na citlivú pleť, že vraj má dobré účinky aj na akné, aj na vrásky, niektorí dokonca hovoria, že je lepšie ako retinol. Toto sérum bolo podľa mňa veľmi dobré. Ono je už trošku také zľahka krémovej textúry, úplne, že masná pleť by ho mohla používať v podstate ako posledný krok namiesto krému, ale dá sa pekne s ním pracovať aj v rutine. Ja som ho zvykla používať večer, s tým, že som teda na tento krém alebo na toto sérum dávala ešte krém a v pohode mi to sedelo. A jeho cena je okolo 12 €. Ja všeobecne milujem séra, ktoré sú určené na veľmi citlivú pleť, na ochranu kožnej bariéry, pretože to sú také séra, ktoré podľa mňa vedia pomôcť komukoľvek. Dobre sa zaraďujú do rutiny, majú veľmi pekné ingrediencie. No a za minulý rok som si takto obľúbila druhý produkt od slovenskej značky I Love Me, SOS Fluid for Sensitive Skin. Joj, skvelý produkt, cena je tam 39 €. Obsahuje veľmi veľa zaujímavých ingrediencií, spomeniem Zinok PC, je to synergické spojenie dvoch zložiek. Zinok pomáha normalizovať produkciu kožného mazu, pantenol, ten urýchľuje obnovu pokožky, upokojuje kyselina hyaluronová, potom sa tu nachádzajú rôzne extrakty, tekutý lecitín. Obsahuje aj nejakú pokročilú EcoCert certifikovanú zmes 3 výťažkov. Tá je prvá pomoc pre zapalanú a namáhanú pokožku. Nájdeme tu pupálkový olej, olej z malinových semien a olivový skvalán. Takéto sérum môžete používať aj na upokojenie pokožky po holení napríklad, na spálenú pokožku, na iritovanú, šupinatú. No mne veľmi sedelo toto sérum, má úplne že riedku fluidnú textúru, ale podobne ako pri tom The Ordinary, aj toto by masnej pleti možno vyhovovalo ako samostatný krém. Ja tieto SOS séra alebo séra na ochranu a opravu kožnej bariéry veľmi rada používam práve že v ranej rutine. A proste bolo to naozaj dobré. No a sérum, ktoré možno takže spája také dve veci a síce tiež ochranu kožnej bariéry s hydratáciou, je sérum od Timeless s vitamínom B5. Celkovo Timeless séra, ktoré som testovala minulý rok, mi že úžasne sadli, ale tu by som chcela možno vyzdvihnúť také, ktoré sa mi páčili najviac a v budúcnosti by som si ich kedykoľvek znovu zaobstarala. Cena je okolo 20 €, vhodné na upokojenie pokožky, na zápaly, začervenanie a na hydratáciu. A je vhodné pre všetky typy pletí, neobsahuje parfumáciu a je naozaj ľahké a určite je vhodné aj pre masnú pleť. Mi ešte veľmi sedeli ich matrixilové séra. Oni majú Matrixil 3000, Matrixil Synthé 6. To Synthé 6 je ako keby trošku možno taká aktívnejšia ingrediencia než ten Matrixil 3000. Vo svojej podstate zase ale Matrixil 3000 má za sebou trošku viacej dát než to Synthé 6. Obidva sú podľa mňa výborné. Pokiaľ chcete zaradiť do svojej rutiny peptidy, tak si myslím, že obidva stoja za to. I keď samotný Timeless odporúča skôr ten Matrixil 3000 pre citlivú pleť, ten
Synthesix pre pleť, ktorá akože znesie. Ja som nemala problém s ani jedným. Peptidy sú veľmi dobré na udržanie pružnej a pevnej pokožky, čiže sú vhodné pre ľudí, ktorí sa už chcú zamerať trošku na anti-aging v rutine. Možno keď máte 20 rokov, tak vám nejaký Matrixil bude akože ešte trošku takže asi zbytočný. O Timeless som vám robila samostatnú recenziu. Možno pokiaľ chcete do detailov o tých peptidoch a jedno s druhým, tak si pozrite asi samostatné video. Očné krémy ja nezvyknem nejako moc používať a naozaj som asi nenašla žiaden nejaký super, ktorý by som mala potrebu sem zaradiť. Pokračujem teda na krémy a tých tu mám dokopy tuším 5. Znovu som sa nebola schopná vybrať, že iba jeden, ktorý by vyčineval nejak najviac, ale tak či tak by som vám sem chcela dať možno také dobré zhrnutie fajných krémov pre zmiešanú mastnú pleť. Akože ja na toto dostávam veľmi často otázky, že nejaké ľahké krémy, gel krémy a ja mám dojem práve, že za posledné roky ich testujem toľko skvelých, veď aj minulý rok som na tuším urobila top výber s 5 krémami, ktoré tiež boli také, že ľahšie. Teraz pribudli ďalšie, takže ten výber tam je. Prvý, Skintra. Let your skin drink up. Hydratačný krém s prebiotikami. Cena okolo 15 €. Pokiaľ vám nevadí neparfumovaná kozmetika, tak bude OK. Tým, že je to prebiotický krém, môže trošku tak nechcem hovoriť, že zapáchať, ale môžete tam cítiť trošku také kvasnice, ako keby. A je mi jasné, že v kozmetike to nemusí byť úplne žiaduce pre každého. A veľmi sa mi páči, že to je v nádobe s pumpičkou. Textúrov je to úplne, že ľaholinký, fluidný krém. Veľmi dobre sa skrátka s ním pracuje ráno či večer v rutine. Obsahuje skvalený olej zo semien vodného melónu, konopný olej. Vedľajší produkt fermentácii kvasiniek je to ten Galactomyces ferment filtrát v koncentrácii 15%, nájdeme tu aj niacinamid, azelloglycín, beta-glukán, ale to inak, že vážne to má veľmi dobré zloženie, ako som spomínala už pri tom Brightoner, tá Skintra má podľa mňa veľmi zaujímavé produkty a za dostupné ceny, takže super a je podľa mňa hodný pre všetky typy pleti. Druhý, ktorý sa mi veľmi páčil tento rok, bol Pixi Phenomenal Gel. Má krásny názov a cena je okolo 31 €. Obsahuje vitamín C v čistej forme, čiže kyselinu L-ascorbovú, vitamín E, retinyl palmita dokonca, ženšen, výťažok z pagaštanu konského, výťažok z hamamelu, aloe vera, pantenol, alantoín, čiže je to taká zmes antioxidantov. Je, že tá textúra úžasná. Stačí tohto krému si dávať naozaj, že málo, aby to bolo dobré, lebo niekedy tie gel krémy sú tak ľahké, že človek má tendenciu si ich možno trošku dať viac, ale netreba. Perfektne hydratuje, super si rozumie s make-upom, s SPF-kom, aj večer, akože nemám mu čo dodať. On je odporúčaný aj na ráno, aj na večer, obsahuje síce ten retinyl palmitát, kedysi sa malo za to, že tieto zložky retinoidy na svetle degradujú, ale v dnešnej dobe už sa vedia, že vraj formulovať tak, že proste keď sa už dajú do nejakého krému, takže vraj nedegradujú, neviem, ja by som sa na to nespoliehala, že má to retinyl a že už teraz by som si do večernej rutiny žiaden retinol nedala. Berte to teda naozaj iba tak okrajovo a no podľa mňa je fakt úplne dobrý a úplne skvelý. Čo je super, že neobsahuje parfumáciu, pretože Pixi zvykne ich produkty dosť parfumovať. No a čo by to bol za top výber, keby sa tu neocitol znovu Gigan Gorgeous, akože ich produkty tiež boli po minulé roky v mojich topkách. Vždy sa tam nejaký našiel, no a oni vlastne minulý rok teda vyšli s novinkami v podobe toho čistiaceho balzámu a s krémami dvomi, pričom jeden je určený skôr na takú, že suchú normálnu pleť a druhý je určený na zmiešanú masnú a to je Hydration Station a to je skvelý ľahulinký krém. Cena je okolo 8 €, je bez parfumáciu, bez alkoholu, obsahuje glycerín, ektoín, xylitylglukozid. Receptúru Hydration Station robí jedinečnou aj to, čo neobsahuje. Vyhýba sa 3 superbežným skupinám zložiek, ktoré sa nachádzajú takmer vo všetkých hydratačných prípravkoch, masné alkoholy, masné kyseliny a silikóny. Na týchto zložkách nie je absolútne nič zlé, avšak existujú typy pleti, ktoré ich neznášajú úplne najlepšie, preto sa Geek rozhodli ich z tohto krému vyňať. V tom druhom kréme Happier Barrier ich nájdeme. 1% ektoín v produkte hydratuje a upokojuje pokožku a zároveň ju chráni pred všetkými druhmi environmentálneho stresu, ako je znečistenie, oxidačný stres, modré a viditeľné svetlo. Pravím, tento krém podľa mňa stojí za to a za tú cenu.
Potom tu mám dva produkty, ktoré nájdete v lekárniach Dr. Max. Prvý je od značky Uriage Bariederm gelový krém na tvár z Sika. Doposiaľ ja som dostávala na testovačky také skôr že hutnejšie krémy od Uriage a tento ma totálne položil na zem a totálne ľahkol. Totálne ma nadchol, pretože sa jedná o krásnu gelovú ľahulinku textúru. Cena je okolo 20 €, obsahuje 10% komplexu, ktorý je kombináciou termálnej vody Uriage a prebiotík inulínu. Tie pomáhajú obnovovať rovnováhu pleti. Je aj bez parfumácie, akože ja už tam skoro nič nemám, ale tá textúra je báseň. Je to úplne taký vodičkový gelík, znovu skvelo si to sedí ráno, v ranej rutíne, vo večernej, pod SPF-ko, pod make-up, pekne to aj hydratuje. Mne nevadia neparfumované produkty, tým pádom je to vhodné pre všetky typy pleti a z môjho pohľadu sa jedná o skvelý produkt. A posledný gel krém, ktorý tu mám, je od gréckej prírodnejšej značky, keď ju mám tak nazvať, nie je to akože čistá prírodná značka a je to Apivita a je to ich Aquabilicious Oil Free Hydrating Gel Cream. Cena je okolo 20 €. Obsahuje napríklad kvetinový výluh z cistu šedivého, kosatca a divokej rúže, medový extrakt, lotosový extrakt, patentovaný propolisový extrakt a výluh zo šípky, rúžový esenciálny olej. No a znovu napriek tej skvelej textúre krásne hydratuje, či už ráno, či už večer, proste opäť veľmi pekný, príjemný gel krém, ktorý taktiež neobsahuje oleje. Prechádzam na kategóriu SPF-iek a je pravda, že za minulý rok som otestovala veľmi veľa, nechcem povedať, že zlých SPF-iek, ale veľmi priemerných alebo mastných. Skutočne z nich, ak niečo vytrčalo, tak to boli 3 SPF-ka od Garnier, ktoré som testovala, ktoré boli vo svojej podstate všetky 3 dobré, ale z nich sa mi najviac páčil Ambre Solaire Super UV ochranný fluid na tvár SPF 50+. Plus typ SPF-ka, ktorý býva porovnávaný s kedysi Shaka Fluid od La Roche-Posay, teraz sa volá nejaký UMV 400. Musím tu pochváliť všetko. Skvelé balenie na cesty, hej, je to taká placka, dobre funguje, dobre sa rozotiera, nerobí biely povlak na pleti, sedí pod make-up a napriek tomu, že obsahuje alkohol, mňa nejako neirituje, nedráždí, obsahuje glycerín, kyselinu hyaluronovú, vitamín E a z môjho pohľadu sa jedná o SPF, ktoré by som si kedykoľvek kúpila znovu, stojí iba 10 €, čo je na podľa mňa super fluidné drogerkové SPF, že výborná cena. A druhé SPF, ktoré tak vyčnievalo spoza všetkých tých zlých, ktoré naozaj mi prešli rukami minulý rok, je od Skintegri, je to ich Solar 1 SPF, ktoré je však iba 30. To je teda trošku mínus z môjho pohľadu a Skintegra je trošku drahšia značka, toto SPF stojí 31 €. Ináč, čo sa týka textúry, bol to že úžasný fluid, dobre to sedelo na pleti, rozumelo si to s make-upom, nebolo to nejaké masné, obsahuje napríklad pantenol, ektoín, glycerín. Ja budem testovať od Skintegri tých produktov teraz viacej a aj ich druhý SPF produkt, a síce 50, tak som veľmi zvedavá, že aký bude ten a budem dúfať, že bude rovnako dobrý. Už mi zostáva iba modliť sa za to, aby som tento rok vyskúšala tých dobrých SPF-iek oveľa viacej, lebo minulý rok som sa skutočne musela nútiť mnohé SPF-ka si vlastne dávať, lebo to bola fakt katastrofa. A úplne posledný produkt, ktorý tu mám, je peeling, pretože za minulý rok sa mi do rúk nedostala žiadna nejaká maska, ktorá by vyčnievala spomedzi tých, ktoré som si obľúbila po tie minulé roky. No a s peelingov taktiež v podstate je to iba jeden, hej. Stále mám obľúbené všetky tie, ktoré som vám spomínala v predošlých topkách a jedná sa o Skintru a ich Peeling Destructor. Je to kyselinový 24% peeling pre celoročné použitie, cena je 16 €. Jedinú výtku takú, čo by som asi mala, je to, že majú aj 100 ml balenie, to mám aj ja, je to podľa mňa zbytočne veľké peeling, keď si dávate raz, možno 2-krát do týždňa. Nemáte podľa mňa šancu to spotrebovať. Mne to už zoxidovalo napríklad. Možno pokiaľ by si to zobrala nejaká kozmetička, tak to skôr pochopím, že sa to dá minúť, ale našťastie tie majú aj 30 ml verziu za 10 €. Tento peeling obsahuje veľmi podobný mix zložiek ako ten toner, ktorý som vám tu spomínala od Skintry. Avšak teda s tým, že tu nájdeme kyselinu mandlovú v koncentrácii 20%, čo je teda dosť. Ďalej tu nájdeme kyselinu kojovú, kyselinu tranexamovú, azeloglicín, kyselinu 3-O-etyl L-askorbovú. Tento peeling je určený na, ako som už spomenula, na používanie raz 2-krát do týždňa. Používa sa ako maska na kompletne že vysušenú pleť, úplne suchú. Ak budete mať čo len kvapôčku niekde, budete na tom mieste cítiť, že vás to štípka.
a si vlastne naniesiete tento produkt a necháte pôsobiť 5, maximálne 10 minút, potom zmiete. A podľa mňa je to výborný peeling, mňa neiritoval. Ja mám veľmi rada takéto chemické peelingy a aj napriek názvu je oveľa šetrnejší ako mechanický peeling. Takže asi toľko k týmto produktom. Na Skintrue som vám tiež robila samostatnú recenziu, pokiaľ chcete možno viacej detailov o iných produktoch od tejto značky alebo konkrétne o tých, ktoré som vám tu spomínala. Takže to by bolo všetko pre topky, čo sa týka starostlivosti o pleť a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!